Pozri, toto sa k tomu hodí. Ja som slepá stará babka. Nič nevidím. Baba! Áno? Prachy alebo život? No život ale mojho starého kejzu, akože aby ste mu ho vzali, lebo on mi furt vyžiera koláčiky. Baba! Prachy alebo život? No tak prachy, aby som mohla zaplatiť účet za dom. Vieš čo, baba, ty si zvláštna baba. Vieš, ja viem, že si zvláštna, ale ty to možno nevieš. Chápeš? No. Chápeš to? Baba, ty si fakt zvláštne stvorenie. Nebojíš sa takýchto ľudí. Vieš čo? Tak ja ti dám peniaze. Ja som slepá, ja vás nevidím. Tu mám peniazke, eurička. No, nie. Počkajte, hneď to bude. Nech sa páči, baba, tu máte tie eurá na zaplatenie domu. Viete čo, ja si musím trošku odskočiť na vecko. Papa. To bol divný človek. Stará, poď už domov, vyzrasla ti všetky koláče, musíš obiecť nové. Naopak.